Všetci sú si rovní, no niektorí ešte rovnejší, platí v Albánsku dokonca aj vo väzniciach. V najväčšej albánskej base v meste Drač existujú dva svety. V bloku A bežní mukli reptajú na špinu zavolnuté sprchovacie kúty či preležané matrace. Na druhom poschodí bloku B sú umiestnení VIP väzni z radou politikov. Celý im voňajú čerstvou maľovkou, sú v nich novučičké matrace, chladničky a každá má vlastnú sprchu s toaletou. Politici odsúdení za korupciu, pozor, majú k dispozícii telocvičňu a moderne vybavenú kuchyňu. Jedna veľká miestnosť je vyhradená na dennodenné sledovanie futbalových zápasov. Túto kinosálu dostali odsúdení politici ako dar od albánskeho futbalového zväzu. No tak jednoducho radosť sedieť, nie? No tak to mnohí nemajú ani doma takýto komfort. Toto vážený nech je upozornením, že my si hovoríme, že však u nás je tu jak na Balkáne. Na Balkáne si podľa mňa hovorí, že to je jak na Slovensku. U nich aspoň sedia. A ja sa pýtam, kde je problém u nás, že v rámci tých očenášov, rozuzlení a tak ďalej, bránia sa zubami a nechtami pred tou basou. Ak je problém v tom, že chcú chladničku, že chcú televízor, poďme do toho. Zložme sa im, hej? Zložme sa im, nech... Ak je toto jediná prekážka, každý deň môžu mať v súkromnej chladničke punčáky, ja viem, s ďakovným lístkom, dobrú chuť praje investigatívne centrum Jana Kuciaka, hej? Na záchode môžu mať na vlastnom záchode arómu, hej? Že vonku to smrdelo kriminálom, túto po fialkách. A kľudne tam môžu mať aj televízor a nad ním veršik, hej? Kradnúť to dá veľa práce, oddychni si v našej base s vďakou celé humenné. Vieš čo? Ja si to tak... Super, je to presne na toto som myslela. Aj si to viem predstaviť, že prečo sa oni bránia ísť do basy, hej, títo, čo tam už dávno mali sedieť z najvyššej politiky našej, že prečo? Veď pre Boha živého vidia, nie? Aj toho Kočnera, aký je pribratý, má čo papať, nie? Černák, to je svalý, veď tam má kde cvičiť, určite vyzerajú tí chlapci úplne parádne. Však keď by, ja neviem, Naka zaklopala niekomu z týchto, čo tam ešte teda nesedia, ešte sú tam hore, na bránu, na dvere ráno, tak oni by sa mali tešiť. Nie, tie oni mali povedať, chlapci, kde ste boli tak dlho? Však to, nie, nekričte na mňa, nekričte, ja rád pôjdem aj sám. Koňačík nedáme si pred cestou. Však oni by sa mali tešiť, nie? No, súhlasím. Ten minister Robert Kaliňák raz to už vyzeral na tej fotke s tým putami, že? Šťastný, že už idem. Že konečne, konečne. Kde ste boli? Prvý. Ale... No som skôr myslel, že i niečo iné sa ide robiť. Bol sklamaný. Aspoň o búško. Táto relácia by nemala byť iba zábavná. Ani nebude, neboj sa. Mala by byť aj výchovná, edukatívna. Áno. A aké morálne poučenie z tejto témy? Vážený, keď kradnúť, tak nikdy nie v malom, lebo výsledok je... špinavé kúty, opadnutá omietka, preležané matrace. Keď kradnete v malom, keď kradnete vo veľkom, to je iná. Telocvične, futbálek a tak podobne. Takže naše, dúfam, že kolektívne odporúčanie, keď kradnúť, tak vo veľkom, prosím. Ja už iba dodám takú vlastnú skúsenosť. Ja mal som jedného známeho, ktorý tvrdil vždy, že keď na tovare nie je cenovka, je to zadarmo. A ja tam chodím na kúpeľ. Ale ty to škobeš dolu, Eňa, to je iné. A ak na tom jedle nie je dátum expirácie, tak je to vždy dobré. Už nie sme veľmi v kontakte, ale tu a tam mi volá z basy, že sa priotrávil väzenskou stravou. Ja by som vám napríklad navrhol takú vec, že možno aj to by u nás pomohlo, lebo neviem, či si my môžeme dovoliť až takéto luxusné väznice, ale možno by prospelo to, že ja by som navrhoval takú vec, že všetkým politikom, ktorí chcú vstúpiť do politiky, že by si pred vstupom museli preventívne odsedieť a mohli by si vybrať rok, 2, 3, 10. Potom by vstúpili do politiky, ale mali by ako keby nadsedené.
že vlastne by potom, vy si rozmysleli, by dajme dobre s úplatkom, aby si pozreli, toto je za koľko? Dva, to si môžem dovoliť, dva roky dám, dobre. Ja, viete, že už by si len odškrtávali z toho kreditu, z toho paušálu, ktorý som... Jednak by prichádzali starší, skúsenejší politici. Vetrom ošľahaný, hej. Tých by už len taký nejaký, oni nezmagoril, to by si povedal, počúva, ja som mal dva nože pod krkom, basem, mňa tu tí akože nezastrašne. Viete, iné dohody by vznikali a hlavne by vedeli, že už by nechceli so sebou nechať vie. Áno. Lebo vedeli by, aké to je. Ale keď už hovoríme o Albánsku... Ja len som chcel nadviazať na toto, že veľmi to prospeje aj medzikoaličným dohodám, alebo teda opozícia s koalíciou, ľahšie sa dohodne, lebo už majú spolu odsedené. No, takto by sa mohol rátať ten koaličný potenciál, že... Ale oni boli vyhláne, oni si budú rozumieť. Koľko vy máte rokov? Máme 70, Ríšu sa bude dobre kradnúť. Ježiš, čo sme vymysleli? Dobre sme vymysleli. To uvedomujete, čo sme my už tu všetko... Už to nebude pravica a lavica, už to bude Leopoldov Ilava.